Fight Explosion, návrat kráľov, MMA Championship, najväčšia akcia zmiešaných bojových umení na Slovensku. V klietke uvidíte mená ako Škondrič, Sibinský, Sacho, Pukač, Singela, Šenkýr. 6. december, Handarena Pasienky, Bratislava. Predpredaj Ticketportal.sk, www.fightexplosion.sk. Nájdi nás aj na Facebooku. Na rozhovor pozval Mira Cingela, je s Cingilom. Miro, čau. Čauko. Ako sa máš? Dobre to je. Pred časom viem, že si mal zápas v podstate pred domácim publikom v Čanci. Viem, že to bol titulový zápas, vieš mi k tomu niečo povedať? No jasné, bol to zápas o európskeho šampióna VKF. Bojoval som proti bosnianskému borcovi Dajrovi Kadičovi. Odboxovali sme celých 5 kôl. Bol to zaujímavý zápas, super bol veľmi tvrdý, mal opačné garde, na mojej prevahe bola výška, snažil som sa ťažiť z dobrého pohybu a vyšlo to a nakoniec sme získali do Diamondu tento opasok. Super, takže titul gratulujem. Ďakujem pekne. Takže to je úplne super. Ako prebiehala tvoja príprava na tento zápas? Vlastne 2,5 mesiaca sme trénovali na tom poctivo. Absolvovali sme aj letnú prípravu, vlastne s trénerom Šumichrastom a Popluhárom. Mali sme tam zahrnuté všetko od silovej prípravy cez vytrvalosť. Samozrejme potom sme to ladili už, čím sa vyšiel ten zápas s tými boxerskými technikami, názvykmi, sparingami. Akože mali sme naozaj veľmi tvrdú prípravu, odmakali sme si to všetci chalani z Diamondu a bolo to vidieť, že proste tá práca sa odzrkadlila v tom turnaji a všeobecne proste v chalanov v našich výsledkoch. Bola tá príprava niečím iná? Zamerame sa hlavne na tú kondíciu, keďže to bol 5-kolový zápas? No jasné, na 5-kolovku je rozdiel zápasiť ako keď to je 3x3, veď sa tie 2 kola tam urobia dosť, takže sme viac pracovali na všeobecnej vytrvalosti, no a potom samozrejme, ako som hovoril, sme to ladili tými boxerskými vecami. Super, takže to som povedal čo k tomu titulu, k tomu poslednému zápasu, čo by mňa ďalej určite zaujímalo, určite divákov, ktorí toto video si pozrú, čo teraz? Je to najbližší program? Najbližšie sa predstavím 6.12. na Fight Explosion v Bratislave. Ja sa na to takisto veľmi teším, lebo prvýkrát si skúsim zazápasiť v oktagone, čo bude nová skúsenosť, takže tiež sa nedočkavím a veľmi sa teším na tento zápas. Aké máš pocity, že to vlastne bude oktagon? Je to predsa niečo iné, aj keď ideš tajský box, ale ten oktagon je to úplne iný pohyb, môžeš si tam povoliť a podobne. Určite bude to nová skúsenosť, ako hovorím, určite si to pôjdem najprv vyskúšať niekde do gymu, kde majú oktagon, aby som sa trošku s tým ešte. Určite pôjdem pozrieť kanál do Fight Explosion, kde si to vyskúšam v oktagone a uvidíme, no, budeme musieť sa prispôsobiť tomu, ale veľmi sa na to teším, bude to určite niečo nové. Keď je tá klientka, dáš za seba volať nejaké to zbieračie v tebe? Tak musíš, tú šalmu musíš vypustiť, hlavne v tom zápase. Práve, že sa máme tešiť na ďalší knockout, to tak tady. Nič nesľubujem, no urobím všetko v príprave aj v zápase preto, aby to tak bolo, aby som svojich fanúšikov aj svojich kamarátov potešil, samozrejme trénerov a všetkých chalanov Diamondu. Tak uvidíme, no budem sa snažiť veľmi, aby to bol pekný zápas, aby si to ľudia užili. Super, my sme veľmi radi, že sa nám opäť podarilo ťa postaviť do Bratislavy, lebo vieme, že si za rukou divácky veľmi pekných zápasov, takže to je super. Tak sme sa venovali nejako trošku tej Bratislave, je to 6. december, myslím, že super, ako zatiaľ ešte nevieme, riešime to s tvojim promotorom, ale čo mňa ďalej zaujíma, čo potom? Čo mňa ďalej do budúcna, aký máš plán, čo sa týka tvojho športu a podobne? Tak uvidíme, budem sa ďalej pripravovať na ďalší zápas. Chcel by som aj vycestovať do zahraničia na nejaké tréningové kempy, nazbierať nové skúsenosti a trošku sa posunúť ďalej, tak dúfam, že sa to podarí. Takže nejaký plán sa určite. Ďakujem pekne. A čo mňa zaujíma, rozmýšľal si niekedy, alebo napadlo ťa niekedy skúsiť aj nejaký iný bojový šport, ako je práve Thai box? Tak tomu ver, to som s touto myšlienkou kontaktujem takmer stále, pretože okrem thajského boxu a K1 zbožňujem klasický box. Mám rád tie tréningy a celkovo sa mi páči tento šport. A takisto som uvažoval nad MMA-kom a neviem, nejako ma to láka. Chcel som si to vyskúšať, ale myslím, že
že tá pravá chvíľa možno nastane a uvidíme. No budem sa snažiť. Tak veríme, že máš predsa ešte veľkú kariéru a dúfam, že zadlžíš do toho MMA, teda mňa určite ako promotera týchto zápasov veľmi potešilo. Teraz trošku odbočím od toho športu, čo osobný život, ako tráviš svoj voľný čas, mimo tréningov, všetko máš nabité, ale tak určite aj relaxuješ a podobne. Vieš čo, môj všetok čas takmer je vyplnený tréningom a keď netrénujem, tak sa snažím ten čas investovať do regenerácie. Takže môj bežný deň je o tréningu, spánku, kryosaune, nejakom relaxe a proste o tomto ja sa stále snažím robiť všetko preto, aby sa posúval ďalej výkonnostne, čiže všetko vlastne môj voľný čas sa snažím zamerať do vecí ohľadom športu. Tak trénuješ nejak dvojfázovo, alebo máš to jeden tréning do dňa, alebo ako to prebieha? Tak pokiaľ začne príprava na zápas, tak budem mať dvojfázovo, ale vlastne u nás sa dá povedať, že my mákame celý rok dvojfázovo, akurát na konci tej sezóny, keď je ten mesiac voľna, tak vtedy máme oddych a potom opäť mákame. Čiže dá sa povedať, že s trénerom Šumichrastom a Popluharom mákame 11 mesiacov v roku dvojfázovo. Viem, že Šumo je super tréner boxu a kondície, že sa venoval aj hokejistom. Dáno má zase veľa zápasov, zase bol v Thai-boxe, je aj majster Slovenska, takže to sú, vieme, že tvoji tréneri máš ešte niekoho iného, čo sa o teba stará? Občas, ako som povedal, zájdem na boxerský tréning ku môjmu veľmi dobrému kamarátovi Peťovi Hiravemu, ktorého ja chcem pozdraviť. Chodím k nemu trénovať, s chalami, dávame klasický box, takže aj jemu by som sa chcel poďakovať za prípravu. Jasne, super, takže zdravíme ho aj my. Čo, nejaká posilka? Dávaš aj posilku do svojej prípravy, alebo si čisto bojový? Samozrejme, nejde to, musíte ísť ruka v rukave, tá sila je v tomto športe veľmi podstatná, veľmi dôležitá, čiže tie tréningy takisto absolvujeme a či už s trénerom Šumichrastom v posilke, alebo kruhové tréningy s rôznymi kettlebellmi a podobne, záleží v akom práve období tej prípravy sme. Takže toto všetko absolvujeme, jasne, to je neodlučiteľná časť, si ja osobne myslím, v bojových športoch ako takých. Podľa toho, čo hovoríš, máš to fakt dosť nabité, preto ma napadá otázka, že dá sa tým športom uživiť, je to vec, ktorá ťa živí, alebo musíš aj chodiť nejak do práce, sponzory podobne? Máme sponzorov, keď som sa pozrieť Just5. Určite. Máme sponzorov a takisto pracujem. Žiaľ Bohu štát ako taký, nie sú nejaké podpory od toho, je to fakt záleží tento šport, teda závisí a žije vďaka tomu, že je pár ľudí, proste pár nadšencov, ktorí sú ochotní do toho investovať, ale nejako na vyžitie je to taký trošku náročnejší šport, nedá sa to určite porovnať s hokejom alebo s fotbalom, ale relatívne som spokojný. Tak to nás teší. Vieš nám aj povedať, kde pracuješ alebo čo robíš? Jasné, pracujem pre spoločnosť Slovmatic ako krúpia výherní, ktorý chcem zase pozdraviť a moju najlepšiu. No, nazdravím sa veľa, ale tak je veľa ľudí, ktorí mi pomáhajú, ako napríklad pani Alenka Čižková, ahoj. Takže musím sa im za to poďakovať, aspoň takto proste ukázať, že je fakt pár tých ľudí, ktorým tento šport môže napredovať, aj u nás. Určite sme rádi, že ťa ľudia podporujú a dúfame, že aj toto bude nejaká cesta, aby sa tých sponzorov našlo čoraz viac, lebo sami vieme, že to nie je zrovna ľahké robiť takéto športy, ale vymenoval si mi tu strašne veľa aktivít, preto ma napadá otázka, že čože v tvojom živote, frajerka nejaká je? Frajerka bola, boli, ale žiaľ Bohu, nemám na to čas. Počkaj, konkrétne slovo boli, aspoň mňa osobne to teda zaujíma, keďže už ťa poznám nejaký ten rok. Tak musíš skúšať, musíš hľadať tú pravú, vieš ako sa hovorí, že keby kotul príjemný deň spal, tak umre hladom, čiže vyskúšal som, nevyšlo, ideme ďalej, tá práva ešte asi len čaká. V reklamnej pauze nám tu pribudol na stenu jeden partner, ktorého zdravíme, Sabajdy, asi viete ako najvačí samozrejme. Takže u neho tieto videá natáčame, tak mu ďakujeme za poskytnutie priestoru. Poďme ďalej, takže zhrnuli sme si nejak priateľku, tréningy, prípravu, tvoj tým, ktorý sa o teba stará.
No, takže prejdeme pomaličky k záveru. Chcel by si niekoho pozdraviť ešte na záver svojho videa? Aký máme nejaké záverečné tieto? Tak pozdraviť tých ľudí, ktorých som chcel pozdraviť, je strašne veľa. No, ja v krátkosti spomínam všetkých chalanov z Diamondu, s ktorými makáme, našich trénerov, našich promotérov, Luka Pilota, Robka Kajanka, chalanov z Just Fightu, všetkých rodinu, kamarátov, Alenku Čižkovú, moju šéfku najlepšiu. Dúfam, že sa nikoho nespomenul. Trénerov Gajdičara Irameho, Jana Radenu, to je náš skvelý chlapec z gymu. No a týmto asi to aj skončím, nespomenul si, že si na nikoho. Takže pozdravil si všetkých, koho treba. Mňa si nepozdravil, škoda. Chcel pozrieť na konci. A dobre, takže na záver by som prešiel len k tomu, že chcel by si ešte svojich fanúšikov a divákov niekam pozvať. Samozrejme, chcel by som všetkých pozvať srdečne na môj najbližší zápas, ktorý sa koná 6.12. na Fight Exposure. My sa všetci tešíme z Mirka. Všetci sa tešíme na tento zápas, budeme na to tvrdo makať. Bude to moja premiéra v Octagone, kde si to prvýkrát rozdám ešte so superom, ktorého zatiaľ nepoznám. Ale veľmi sa na to teším a ja všetkých pozývam a dúfam, že prídete a urobíte čo najlepšie aj podporiť. Robíme najväčší kotol. Takže tak dúfam, že to bude a že proste všetkým zápasníkom sa nám bude vďaka vám skvelo zápasiť. Takže ja by som to na záver len zhrnul. 6.12. Handa Arena Pasienky, Fight Explosion 4, návrat kráľov, Fight Card už čoskoro, takže čau. Majte sa krásne. Ahojte.